Zoberiem si činku do ruky, postavím sa tak, že nohy mám cca na šírku pánvy, ruky na šírku ramien. Kolena jemne pokrčím a viac tými kolenami nehýbem. Treba si dávať pozor, aby som nerobil niečo takéto, lebo to dosť často ľudia robia. Chrbát je rovný, hlava takisto v rovine. A idem ramena, bacha, aby neboli spustené vpredu, ani aby neboli úplne zatiahnuté vzadu. Nájdem si takú neutrálnu polohu a pomaličky činka ide popri tele, nedávam ju ďaleko od tela, ide popri tele, dole s rovným chrbtom, hore vystieram. Hore, keď to ťahám, musím, keď idem hore, zaťahujem zadok, zadné stehna. Hore to musí byť úplne na maximum napnuté, aj jedno, aj druhé. Takže idem, koľko ma pustím. Nesnažím sa ísť čo najnižšie, ale aby som cítil, že mi tie zadné stehná a zadok pekne naťahuje.